Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Záhradník. Šel zahradník do zahrady s motykou, vykopal tam rozmarínu velikou, velikou. Pomôž s výzdobou aleje hrdinou. Ciele vysať okolí sôch kvety. Máme za úlohu vytvoriť kvetinové ploty v okolí sôch. Buď pozorný a presný. Majú mať dva štvorca s danou dĺžkou strany a s daným stredom. Tri štvorce už sú vysadené, takže zvyšné tri čakajú na našu hrdinku. Na riadku 5 sa začína definícia funkcie. Vytvor kvetinový štvorec, ktorá má tri parametre. Cx a cy, to sú xová a yová súradnica stredu. A tretí parameter nám určuje dĺžku strany štvorca. Máme ísť postupne na každý vrchol štvorca. Začneme, dajme tomu, s pravým horným. Pravý horný bude mať súradnicu cx plus polovica dĺžky strany štvorca a cy plus polovica dĺžky strany štvorca. Pretože keď sme tu v strede, alebo na hociakom inom strede, napríklad tu, a ideme do pravého horného rohu, tak sa zvyšuje aj xová súradnica, aj yová. Tu si prepneme ten prsteň na vysadzovanie kvetov a pôjdeme v smere hodiny ručičiek. Tak teraz ideme do pravého dolného rohu. To znamená, zostaneme v tom istom stĺpci, kde už sme. A riadok sa zmení. Tento raz pôjdeme nadol o polovičku dĺžky strany štvorca. Teraz prejdeme do ľavého dolného rohu. Stĺpec sa zmení. Xová súradnica sa zmenší o polovičku dĺžky strany a riadok zostane taký istý ako pri pravom dolnom vrchole. Code Combat. Teraz ešte musíme ísť do ľavého horného vrcholu. To znamená, stĺpec nezmeníme. A riadok sa nám zmení. Pôjdeme nahor od stredu, takže plus. No a nakoniec sa vrátime do toho pravého horného rohu. Čiže do tohto vrcholu. Tam sa zvyšuje aj xová súradnica o polovicu dĺžky strany štvorca a yová súradnica. Potom vypneme sadenie kvetov, pretože sa budeme presúvať v ďalšej soche. Nájdeme si strážcu. Je to najbližší priateľ spola priateľov. No a ten strážca má vlastnosť, v ktorej si ukladá súradnice tých svoch.
tu máme uloženú veľkosť štvorca, má byť 8. A ideme prechádzať tými bodmi. Zistíme si, čo sú tie body zač. A vidíme, že je to pole pozičných objektov 40-48. To je stred tejto sochy. Potom 40-24 stred tejto sochy. A nakoniec 56-24. Budeme prechádzať tým polom pozícií a budeme volať funkciu s tromi argumentami. Každý ten objekt, ako vidíme, má vlastnosť x a y, z nevyužívame a využijeme aj túto premennú na veľkosť štvorca, jeho nota je 8. Češin. Prvý plot je hotový, druhý plot a tretí plot. Vidíme, že tie sochy, okolo ktorých máme stavať plot s kvetou, sa menia. Takže nebolo možné zakodovať to natvrdo. Skvelé povolanie. Šel zahradník do zahrady s motykou, s motykou. Vykopal tam rozmarínu,